Duch miesta pre nás zahŕňa jednak také rozhodovanie sa a filozofovanie nad tým, čo to je miesto a čo je to priestor. Že priestor je hmotný, obyvateľný, užší alebo širší a miesto je nejaký možno konštrukt v tom priestore, s ktorým sa spájame, s ktorým komunikujeme. Takže je na tom veľmi fascinujúce byť v nejakom neznámom priestore a vlastne sa v ňom stratiť veľmi rýchlo a pomaličky sa nachádzať a potom sa zase stratiť a nachádzať, že ona je to taká sinusoida. A tak najskôr sme iba tak boli v priestore. Chceli sme si dovoliť len tak navnímavať, čo pre nás znamená, ako na nás pôsobí jej tvar, farba, zvuky, ktoré sú nielen tu, ale aj z vonkajšieho prostredia sa dostávajú dnu. Čiže to bola taká prvá fáza, ju navnímať všetkými zmyslami. A potom vlastne prišla druhá fáza, kedy sme si zapchali uši a zaviazali oči, čiže sme stratili dva primárne zmysly. A vlastne tým sme sa snažili zistiť, čo je v tom priestore ako také, bez audiovizuálneho vnemu. V niečom je to veľmi príjemné. Na chvíľu sa človek dostane do takého, že mimo to racionálne ja, že naozaj sa tak rozplynie v tom priestore.